Ja neviem napríklad, akože, ak ste teda spomínali ste to bratislavské letisko, neviem, či sa tam dá naozaj veľmi schovať, keďže tam jeden let za týždeň ide. Tam stačí normálne aj pred odletom 5 minút prísť a ísť rovno do lietadla a otvoriť si sám aj dvere, ale ja si pamätám, boli sme pred... Zase to nebolo také vtipné, ale bude. Teraz. Ale boli sme pred rokmi sme boli vystupovať v Dubline a Tomáš išiel s nami tiež, sme ho vzali. A on ako začínajúci komik a on zrejme možno bol prvýkrát, tomu stalo, že keď sme boli na tom letisku, tak bol prvýkrát zrejme pred tou bezpečnostnou kontrolou, kde dávaš pas. A tam je na zemi taká žltá čiara, kde je napísané keep the distance, ako udržujte vzdialenosť. A Tomáš v totálnej panike na mňa kričal, že Ježiš, Mišo, ale ja si nedočiahnem odtiaľ až k tomu okienku. Tomáš, no tak zase. A ty si ho pozval na svadbu. No,